Dobrý deň, vítam vás u mojho nového výkladu. Dnes som sa rozhodla pre vás výklad urobiť na tému Má o mňa záujem? Ak áno, tak prečo? Je to téma taká nezvyčajná, je to hlavne téma pre tých, ktorí proste nie sú celkom si istí vo tom vzťahu alebo nevyznajú sa v danom človeku. Takže proste majú takéto všelijaké otázky a na to by som vás rada odpovedela. To ešte taká malá technická poznámka, kto má záujem osobný výklad odo mňa, tak kľudne ma môžete kontaktovať a rada vám pomôžem a poradím. Takže pustíme sa do výkladu. Myslíte prosím na svojho daného človeka a ja sa opýtam, že či daná osoba, na ktorú myslíte, či má naozaj o vás záujem. A ak áno, prečo? Takže, má daná osoba, na ktorú myslíte záujem o vás? A ak áno, prečo? Bude to takýto rýchlo výklad. Je taká skôr ukážka výkladu. Prosím, nemôže to rezonovať s každým, na to sú osobné výklady. Takže má daná osoba, na ktorú myslím záujem? Ak áno, prečo? Prosím sa pozriem, o aký vzťah tam môže ísť a potom sa nám tam rozkryjú nejaké iné veci. Takže hneď mi tam prvé dve karty vyšla. Peťka pohárov a štvorka mečov. Vidím, že v minulosti tam bola nejaká Bola tam nejaká situácia, ktorá kvôli čomu ste sa trápili, kvôli čomu proste vám nedávalo to spávať, hej, že proste mala ste trápenie, rozmýšľala ste, dávala ste si proste také obdobie liečenia ohľadom tejto situácie s danou osobou, na ktorú myslíte. Ja to tam hlavne vidím, že vy ste si tam rozumeli, hej, aj keď tam proste bol nejaký smutok, možno neboli ste v kontakte, možno tam bola separácia, proste, ale mohlo sa to týkať naozaj, aj keď ste si rozumeli, boli tam veľa zranení, hej, bolo tam proste zranenie, je tam karta smutok a liečenie z nejakého zranenia, aj keď vidím, že proste daná osoba s vami, mala ste pocit, že proste si rozumiete, že je vám spolu dobre, to všetko áno, tam bolo, ale bolo tam, možno tam bol aj trojuholník. Buď daná osoba vás mohla aj slovne zraniť, že proste tam došlo k nejakej hádke, nemuselo tam byť len, že tretia osoba zasiahla, mohla tam byť hádka, ktorá proste zranila vaše city, aj napriek tomu všetkomu vy na daného človeka ho vnímate tak, ako svoje splnené želanie. Aj keď tam bolo veľa zraňujúcich energií, vidím, že je tu veľmi veľa mečov a smútok, hej? Ale napriek tomu danú osobu vnímate ako ten svoj splnený sen, hej? Že síce bolo tam veľa zraňujúcich situácií, ale aj tak vám je v podstate spolu dobre, hej? Tak to vnímam ja. No, myslím, že daná osoba je veľmi pomalá, že robí síce nejaké kroky k vám, ale máte pocit niekedy, že sú tak pomalé tie kroky, ako keby nerobila nič. Ne? Môže tam byť ešte, že tam môže figurovať nejaká osoba. Pozrieme sa, no, môže to byť aj kvôli tomu také zraňujúce, že daná osoba robí nejaké kroky, lebo tam môže hrať zadanosť, že tam je ešte nejaká žena. Môže to byť žena z rodiny, alebo manželka, alebo matka, a kvôli tomu ste sa mohli pohádať, že tam bolo, je to také zraňujúce. Ale v svojej podstate láska tam medzi vami je, hej? Aj keď proste je to taká láska, že proste potom po tej komunikácii s ním niekedy sa tak pripadáte, že proste už máte toho dosť, hej? Že už prestávam tomu veriť, alebo už len čakám, čo bude, hej. Proste je tam láska, ale tá láska máte niekedy pocit, že je veľmi zraňujúca. Že to je medzi vami zraňujúce, hej. Že to nikam nevedie, hej. Že tam
že daná osoba vás môže zraňovať, aj keď vás môže vnímať ako tú stabilnú partnerku, keď nie je zadaný, že s ktorou mu je dobre, s ktorou je tam láska, naplnenie, ale tá láska jeho k vám môže byť niekedy naozaj tak zraňujúca, aj kvôli tomu, že si nedáva pozor na slova, že čo povie, a vy už potom to beriete tak, že ja už s ním nechcem ani bojovať, že už to nechávam tak, hej, že to nechávam odísť. Takže pozrieme sa, že čo mi tam karty ukážu, či má o vás záujem daná osoba a ak áno, prečo, prečo sa takto potom správa, prečo vás zraňuje, prečo vám ubližuje, keď má o vás vážny záujem. Takže má daná osoba záujem? Má tam karta pustovník, ja vidím, že aj keď máte ho v živote, možno sa aj tak cítite sama, že ste na ňom zaseknutá, neviete sa od danej osoby odputať kvôli tomu, že máte pocit, že vás veľmi priťahuje, hej, že je tam tá veľká charizma. Aj keď vidíme, že daná osoba naozaj je, môže byť taká zbrkla, hej, zbrklejšie, že môže vybuchnúť, ale napriek tomu všetkému má záujem o to, že by komunikovala. Ja si myslím, že tam on záujem aj o vás má, hej, že je tam tá komunikácia ohľadom nejakej budúcnosti spoločnej, ale proste je tam tam zaseknutie, je to len hlavne o tej komunikácii, o budúcnosti, ale nič tam nevidím, nejaké pohybové karty, ale láska tam je, hej, je na vás zaseknutá, proste práve preto, že je tam láska, hej, že vás má rád. Možno sa niekedy vyjadruje ostrejšie, ale má vás rád, je tam, hej, tam môže tam byť naozaj, že tam môže hrať ešte niekto tretí, ale v svojej podstate daná osoba proste vás berie ako svoje víťazstvo, hej, že proste, že je rád, že ste v jeho živote, hej, že by si vedel s vami predstaviť život, budúcnosť, aj keď tam vidím naozaj, že to je medzi vami, aj keď je tam láska, je taká zraňujúca. Takže práve prečo, no, myslím, že na vás myslí a hľada nejaké riešenie a že ten obdiv vám má, aj napriek tomu, že proste je tam veľká vášeň, je tam komunikácia, aj možno aj vášnivejšia, ale danú osobu veľmi priťahujete a takisto vás vníma ako človeka, ženu, ktorá sa vie o všetko sama postarať, zabezpečiť, ale zároveň aj láskavá a pečujúca. Môže vás aj vnímať ako ženu, ktorá proste vo svojom živote prešla nejakými zraňujúcimi obdobiami, ktorá mohla prísť, ja neviem, o rodinu, alebo priazeň, alebo o peniaze, hej. Ale zase sa postavila na vlastné nohy. Prišla aj nejaká príležitosť a proste, že ste sa zase postavila a dokázala ste sa postaviť ako ten Fénix popola, hej. Že dokázala ste sa zase zabezpečiť a to on proste kvôli tomu má aj taký veľký obdiv k vám, ale aj to, že vás má rád, hej. Že je tam, že ste pre neho taká hviezda, v svojom prípade taká hviezda, ktorá je v jeho živote a tak žiari, hej, že má k vám taký obdiv. Takže záujem určite o vás má a prečo? Opýtame sa, prečo má o vás záujem. Záujem o vás má naozaj, nechce vás stratiť. Aj keď ja si myslím, že ste každý od seba oddelený, ale záujem tam je. Proste on by chcel niečo, po čom ste dlhodobo, nejakú novú príležitosť, že by ste začali nejak odznova, ale že by to už bolo, nebolo len na tom rozprávaní, ale že by to prišlo aj do tej hmoty, že by sa to aj zrealizovalo, práve preto, že on vás vníma, že ste pár. Preto. Že je tam zamilovanosť, že je tam láska, vy ho veľmi priťahujete, on tam k vám city má, ale on to cíti aj z vašej strany. Takže práve preto. Ešte sa pozriem nejaký odkaz od neho, čo by vám povedal, keby mohol. Robíš ma šťastným, ľúbim ťa, tak to je nádherné. Tak ešte raz veľmi pekne vám ďakujem a želám vám pekný deň, do počutia.